Ahojte, zdraví vás Inia. No, viacerí ma poprosili už dávnejšiu dobu, že by som začala točiť videá zo svojho života, že som veľkým inšpiratívom, veľa ľuďom som vzorom, takže ďakujem veľmi pekne. A dobre, tak budeme nahrávať z môjho života. A chcem vás poprosiť jednu vec, ja nepoužívam Messenger ani Instagram, čo sa týka správ, takže keď náhodou niečo budete chcieť písať, tak kľudne do komentárov. No a prečo nepoužívam tieto sociálne siete, sa dozviete trošku neskôr. Viacerí ste sa ma pýtali, že kto som. Ja som Iňa, moje umelecké meno je Inia. Som z Kežmarku, mám základnú školu, strednú pedagogickú školu, vysokú pedagogickú školu, 9-ročnú umeleckú školu a rok som absolvovala aj na univerzite, na zdravotnej univerzite v Banskej Bystrici v odbore záchranárstvo. K tomu sa môžeme dostať neskôr. V tejto škole som veľmi vďačná, lebo mi v živote veľmi pomohla. Ďalej som odborná kozmetička, oficiálna lektorka tetovania, piercingu a permanentného make-upu. Takisto som kondičná trenérka. Od svojich 16 rokov som bola vedúca v tábore, od 17 som robila inštruktorku na lyže. Od 18 rokov som robila sprievodkyňu v Belianskej jaskyni, popri tom som robila aj barmanku. Robila som aj chyžnu 2 mesiace, no a potom som sa začala venovať tetovaniu a permanentnému make-upu. Ale o mojej práci vám poviem trošku neskôr. No a ešte jedna taká maličkosť, od svojich 14 rokov čítam odbornú psychológiu. Celý život ma zaujímalo rozmýšľanie ľudí, akí sú ľudia, aké sú povahy a je to celkom zábavné. Takže, čo sa týka videí, môžeme sa venovať inšpirácii, psychológii, cestovaniu, športu, výchove dieťaťa, vzťahom a popri tom vám budem prelínať aj videá z mojej práce. Týka sa to tiež psychológie, takže bude celkom sranda.